Nepríde vám divné, že sme tu stále sami? To jo. Na takový koncerty chodí lidi klidněji 3 hodiny předem. A víc kluci by měli správně už zvučit. Tak? Hm? Možno meškají, na koncertoch se to stává. A pozreli jste správně na tom plakáte hodinu? Hej, bylo to tam, že o 18. Pozrite, co jsem našla. Ten plakát, co jsme viděli na zámku. Kaš? Hodina je správná. Ale dátum je jiný. Čože? Vyzerá to tak, že ten koncert se konal před 2 rokmi. Ale nie, nehovorte, že nás zase napálili. Kto? No, kto asi? Děcka, kdo vám ho holiči ten plakát ukázal? Míňo. No, takže je to jasné. Čo? No, nehovoril náhodou Míňo, že už s tými žartikmi skončili? Myslíte, že to jako Míňo s Marcelom? Tak prečo to asi nesú? Takže ten koncert nebude? Moje milá Lily, nebude. Hey Jude. Tak čo? Aký bol koncert? Nejako skoro ste prišli. Aha, vôbec to nie je vtipné. Víte, ako som sa tešila? Ale pre nich to je vtipné, keď nás zase parádne dostali. To sa ma fakt povedlo, ste pekne mazaní. Ako ste vedeli, že tie decka sa na ten koncert namotajú? Vedel som, že Lily má rada Beatles, spúšťala nám ho v aute. Tak sme trošku zariskovali, ale oplatilo sa, nie? Ale teď už mír, jo? Dobre, dobre, sľubujeme. Áno. Sľubujeme. Ale musíte uznať, že to bola sranda. Uznávame. No. Uznávame. No.